V našich víkendových pozvánkach sme nezabudli ani na priateľov športu. Okrem toho, že sa dnes začínajú majstrovstvá sveta v hokeji, v Mestskom parku na Sihoti v Nitre organizátori prichystali na sobotu najdlhšie bežecké preteky ultramaratón na Slovensku. Viac organizátor podujatia Dušan Harangozo. Ja by som chcel pozvať všetkých poslucháčov na ultramaratónsky festival 12-hodinový, ktorý sa udeje v Nitre v sobotu 25.4. Začína sa 12-hodinovým a 100-kilometrovým behom ráno o 7 hodine. O 10 hodine sa k ním pridá 10-kilometrový beh a o 1 hodine po obede sa pripoja bežci v 6-hodinovom behu. Behu sa zúčastnia zatiaľ bežci zo 6 krajín a chcel by som teda týmto pozvať všetkých poslucháčov, ktorí by to chceli vidieť a pozrieť sa na tento zaujímavý pretek. Nech sa prídu pozrieť do Nitry, do parku a potom som sa pozvať ľudí z Nitry a z okolia, taktiež na ten 10-kilometrový beh, ktorý je viacej orientovaný pre takých rekreačných bežcov. Kde sa končí tento ultramaratón, kde môžu prísť ľudia vítať víťazov? Beh je zaujímavý tým, že sa nebeží z bodu A do bodu B, ale beží sa na 1,6 kilometrovom okruhu v Mestskom parku, stále dokola. Stačí, ak človek príde do toho parku a na 12 hodín tam má o zábavu postarané. No, je to celkom zaujímavé, pretože sa tam vytvorí fakt zaujímavá atmosféra na tom okruhu a celých tých 12 hodín to tam proste žije iba behom. 100 kilometrov prebehnúť je celkom zložité. Koľko odhadujete, že to tak bude trvať tým najlepším? Áno, není to jednoduché. Očakávame najlepší Peter Tichý, dvojnásobný olympionik slovenský, sa chystá pokoriť čas 7 hodín. Tento pretek inak treba spomenúť, že budú zároveň majstrovstvá Slovenska v behu na 100 km na ceste, takže hovorím, pod 7 hodín by mohol byť prvý v cieli a tí ostatní tak do 10 hodín by to mohli mať. To musí byť aj psychicky vyčerpávajúce bežať 100 km stále dokola. Ono sa to dá, ono to má dokonca aj svoje výhody, pretože tí bežci majú potom k dispozícii hneď po ruke všetko, čo potrebujú a hlavne tá atmosféra neskutočná sa tam vytvorí, že všade po trati sú ľudia, ktorí proste neustále tých bežcov pozbudzujú. Ono nakoniec práve na týchto okruhových pretekoch sa vytvárajú najlepšie výkony, pretože nemení sa profil tej krajiny, nie sú tam stúpania, klesania, takže sa lepšie beží v skutočnosti.